priatelia, oslovovať niekoho podľa mena je znakom veľkej vzájomnej dôvery. Dať niekomu meno je znakom toho, že ho poznám, dokonca je prejavom vlády nad ním. Čítame v knihe Genesis. Keď Pán Boh utvoril z hliny všetku poľnú zver a všetko nebeské vtáctvo, priviedol ho k Adamovi, aby videl, ako by ho nazval, lebo ako ho nazve, také bude jeho meno. A nazval Adam menom všetok dobytok, všetko nebeské vtáctvo a všetku poľnú zver. Človek pomenúva veci, ktoré spoznal a ktoré ovláda, ktoré zostrojil, ktoré mu patria, ktoré mu slúžia. Preto človek nemôže v plnosti poznať Božie meno. Toto ostáva pre človeka zahalené tajomstvom. Náš vzťah k Bohu nutne rešpektuje jeho svetosť, všemohúcnosť, všade prítomnosť, teda nadprirodzenosť nepochopiteľnú a nevysvetliteľnú kritériami ľudského rozumu a jazyka. Potvrdením tohto princípu je scéna z Mojžišovho mystického zážitku pred nezhárajúcim kríkom. Mojžiš povedal Bohu: Ja pôjdem k Izraelitom a poviem im, Boh vašich otcov ma poslal k vám. Oni sa budú pýtať, aké je jeho meno. A čo im odpoviem? Boh povedal Mojžišovi: Ja som, ktorý som. A dodal: Toto povieš Izraelitom, ja som ma poslal k vám. A Boh Mojžišovi ešte povedal: Pán, Boh vašich otcov, Boh Abraháma, Boh Izáka a Boh Jakuba ma poslal k vám. Toto je moje meno na veky a takto ma budú spomínať z pokolenia na pokolenie. Každá neúctivá, úmyselne urážlivá zmienka o Bohu, jedinom Pánovi, sa považuje za rúhanie. Rúhanie je priamo proti druhému prikázaniu. Spočíva v tom, že sa proti Bohu vyslovujú vnútorne alebo navonok slová nenávisti, výčitky a provokácie, že sa o Bohu hovorí zle, že chýba k nemu úcta v reči a že sa zneužíva jeho meno. Zákaz rúhania sa vzťahuje na to, čo sa s ním spája, teda slová proti Kristovej cirkvi, proti svätým alebo proti posvätným veciam. Rúhanie či preklínanie, do ktorého sa vkladá Božie meno, hoc aj bez úmyslu rúhať sa, je v rozpore s povinnou úctou voči Bohu a jeho svätému menu. Svojou povahou je ťažkým hriechom. Preklínanie môže byť niekedy len znakom ľudskej vulgárnej hrubosti a hlúposti. Osobitne ťažkým rúhaním je však odvolávanie sa na Božie meno, aby sa zakryli zločinné praktiky, zotročovali národy, mučili alebo zabíjali ľudia. Zneužitie Božieho mena na spáchanie zločinu vyvoláva odmietnutie náboženstva a zvoláva Boží hnev, ako čítame v knihe Exodus. Nevezmeš meno Pána svojho Boha nadarmo, lebo Pán nenechá bez trestu toho, kto bude brať jeho meno nadarmo. Pamätám si na jednu príhodu ešte z čias mojich štúdií na Košickom gymnáziu v časoch hlbokého reálneho socializmu. Počas hodiny slovenčiny, pri akejsi diskusii, z jednej zo zadných lavíc zaznelo od istého chalana zakliatie s Božím menom. Vtedy naša milovaná slovenčinárka sa výhražne zdvihla a povedala: To čo má byť toto? Buď ste ateista, a tak teda keď neviete inak prejaviť svoju zlosť a frustráciu, tak povedzte hrom do hmoty, alebo ste veriaci a potom pamätajte, že pre vás platí, nevezmeš meno Bože nadarmo. Brilantná blesková reakcia pani profesorky mi ostala v pamäti na celý život. Kiež by sme všetci mali takých múdrych učiteľov a kiež by sme mali aj my sebe aj dosť odvahy, múdrosti, aj rozhodnosti zasiahnuť a vyžadovať rešpekt a úctu voči Božiemu menu. A samozrejme nielen od iných. Aj pre mňa v prvom rade platí, nevezmeš meno Božie nadarmo.